V dnešnom videu by som rada porozprávala o tom, ako som sa dopracovala k mojim zažívacím problémom a k tomu, ako mi úplne prestalo fungovať vstrebávanie v podstate. Nejako som nikdy nepociťovala, že je niečo zle. A to je možno práve tým, že že často nevieme, že nám toto telo hovorí. Čo ja som tiež netušila, že ma telo trošku ako keby pošťuchuje, že tu je niečo zlé, alebo tu ťa niečo bolí a hovorím ti týmto, že niekde je niečo v nerovnováhe. V podstate som si to začala uvedomovať, až keď som sa začala liečiť a postupne som sa vracala v čase a uvedomovala som si, áno, tu ma toto bolelo, tu mi bolo takto zle, tu sa mi takto točila hlava. Takže keď sa vrátim späť, tak už niekedy veľmi dávno, asi v 23 rokoch, 23 až 25 myslím, také rozmedzie, bolo, kedy som sa veľmi zaujímala o zlepšenie svojej stravy a nejakých svojich návykov, pretože som stále pociťovala únavu. Bolo jedno, ako dlho som spala, stále som vstávala s takou nechuťou, vôbec som sa nedokázala dokopať z postele. Chcela som to zmeniť. Začala som ináč jesť, ale stále som jedla ako 5 krát denne. Bola som viac menej skoro stále v posilovni, takže že potrebujeme proteíny a potrebujeme veľa jedla na to, aby telo rástlo, hej, takže takéto veci kolujú internetom a sú ešte stále v povedomí, čo ja už teraz nepovažujem za správne. A začala som rozmýšľať aj nad vegetariánstvom, tým som myslím začala a potom som bola chvíľu aj vegánka. Bolo to úplne skvelé obdobie, musím povedať, lebo to vegetariánstvo a vegánstvo mi dalo naozaj veľa. Tam som mala asi najviac energie, to telo nebolo také unavené z trávenia mäsa. Musím povedať, že to bolo fakt ako výživné obdobie môjho života. A potom, keď som putovala nejakými vzťahmi a tí moji priatelia jedli mäso, hej, takže som tam občas uskočila a tak. A v podstate momentálne jem viac menej, alebo takto viac vegánsky, a občas do toho dám nejaké to vajíčko, občas si dám proste niekde vonku mäso, som v Mexiku, takže mäso, tortilla, tacos alebo niečo také, ale výnimočne. Fakt akože najčastejšie snažím sa dodržiavať ten rytmus, lebo nie som úplne ozdravená. Takže takto som to v podstate riešila aj vtedy. Vtedy som bola čisto vegánka asi pol roka. Čisto vegánka. No potom som to začala trošičku kombinovať a skúšať, že čo mi robí dobre, čo mi nerobí dobre a vypozorovať, čo by som mohla jesť a čo by som nemala jesť. Viac menej to bolo všetko v poriadku, ale postupom času sa začali objavovať také zvláštne signály tela, kedy pamätám si, že ma začalo bolieť pod kolenom. Prisudzovala som to v podstate intenzite cvičenia a takému tomu... No, naozaj som tvrdo drela. Drepy a váhy a všetko toto som vlastne prisudzovala tomu, že niečo s tým kolenom sa mohlo stať pri tom cvičení. Lenže ono to neprestávalo. Viac menej sa tam začalo trošičku aj ako keby vznikať také napätie. A
začali sa pridávať aj ťažkosti s vyprázdňovaním. V podstate som vypozorovala úplne, to bolo také pravidelné, že stále predtým, ako som mala ísť na veľkú, tak mi bolo zlé. Motala sa mi hlava a bol to taký zvláštny pocit, možno ako tomu teraz nazývajú ten brain fog, alebo hej, mozgová hmla, alebo ja neviem. Neviem úplne, ako to popisujú, čo to vlastne je. A toto sa dialo a opakovalo tak sporadicky, raz hej, raz nie. No a jedno obdobie to bolo také veľmi viditeľné, potom to odoznelo, tak som tomu neprisuzovala veľmi veľký význam. Každopádne to sa to dopracovalo až k tomu, že som začala pociťovať, alebo začínala som mať problémy s trávením ako takým. Žalúdok nebol schopný veľmi tráviť, začínala som mať nejaké také menšie otravy, hej, kedy mi nebolo dobre po jedle. Snažila som sa to riešiť nejakým enterosgelom, keď to niekto pozná. To je taký gel, ktorý na seba naviaže vlastne baktérie a vyplaví to potom von z tela. Človek ale musí veľa piť v tomto prípade, aby tam nevznikla zápcha. No toto mi už prestalo pomáhať úplne. Nakoniec vznikol stav, kedy som mala chuť iba na sladké. Ako náhle som niečo zjedla, tak som bola hneď plná, už som nemala hlad, bola som nafúknutá, čo som aj teraz v podstate, ale už teraz viem, prečo to je. Som sa zasekla. Bola som unavená. Prestala som chodiť na prechádzky, pretože už to bolo pre mňa náročné. Všade som vlastne jazdila autom. Tam som odpočívala už iba, a premýšľala nad tým, čo sa vlastne deje s mojím telom. Lebo môj otec a brat majú podobný problém a pani doktorka používa západný spôsob liečenia, ktorý nič nerieši, rieši príznak, nerieši príčinu. Preto som nechcela ani k doktorke ísť, alebo riešiť to s nejakým doktorom. A v podstate to vyvrcholilo vtedy, keď som bola hladná, mala som nejaké jedlo so sebou, neviem už ani kde, asi niekde, keď som bola v práci možno. Nepamätám sa presne, čo si pamätám, ale je, že som zjedla vajíčko, ktoré už nevoňalo úplne najlepšie, to si pamätám. A po tomto vajíčku sa to všetko úplne zrútilo. Začali neskutočné bolesti, nedokázala som po jedle v podstate normálne byť, lebo to bolo, neprajem to nikomu, takýto stav po jedle, to bolo úplne strašné. Snažila som sa zistiť, čo sa deje. Hľadala som na internete, kde inde, že? Na internete som hľadala vlastne spôsob, ako sa uzdraviť. Prírodne. Jedlom. Alebo aj nejakými suplementami, ale v podstate nie liekmi z lekárne. Pálila ma hrozne žáha, to bolo asi, neviem, 2, 3, 4, 5, neviem, 6, pol roka, rok v kuse, stále, čo bolo pre mňa asi najviac náročné, pretože
tá bolesť ma vyčerpávala. Vyčerpávala ma psychicky, vyčerpávala ma fyzicky. Nevedela som si rady, teda sprvu, čo sa týka tých prvých mesiacov, kedy som hľadala na internete, ako toto vyriešiť. Nachádzala som ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom venovali tomuto tématu, ale nerezonovalo to so mnou. Keď to bolo to také, že tu mám pre teba plán, zaplať mi 300, 400, 500 dolárov a ja ti ho pošlem, hej. A ja proste som nemala peniaz na to, aby som zaplatila toľko peňazí za nejaký plán a potom ešte za ďalšie konzultácie s tým človekom, ktorý sa považuje za neviem akého nutričného poradcu. Každopádne som sa dopracovala nejakým spôsobom k tomu, že mám málo kyseliny chlorovodíkovej, môj žalúdok nie je schopný spracovávať jedlo, proteíny v podstate. Ďalej ma bolelo tuto na pravej strane. Ja som si myslela, že to je žlčník, nakoniec našťastie teda to nebol žlčník. Bola som na ultrazvuku a všetko bolo čisté, žlčník, žlčovody, všetko bolo čisté. Doktor urobil aj ostatné orgány, ktoré v podstate boli v pohode, ale nedosiahol na pankreas. Len tak to volá, musím zrušiť. A ja si pamätám, že som bola na krvných testoch a tam som mala pankreas maličko vychylený, čo som sa jej aj pýtala, pretože to bolo v červených hodnotách, že čo vlastne to znamená. A pani doktorka mi povedala, že to je v norme. Lenže ja som sa z čínskej medicíny, z knižky o čínskej medicíne dozvedela, že v podstate západná medicína funguje tak, že keď sa vám ukáže v krvi nejaká hodnota, že je v nejakých už červených číslach, tak už je tam možné 75% poškodenie orgánu. Čo je podľa mňa, ja neviem, ako to mám povedať slušne, asi to aj nebudem. Každý si z toho vyvodíte svoje, hej. Takže táto informácia ma úplne nasrala, ale totálne ma to nasralo. No a ja som hľadala ďalej, ja som hľadala možnosť, ako sa uzdraviť a ako sa uzdraviť tak, aby som nemusela za to utrácať majetok. Našla som pani. Je to Barbara O'Neill, táto pani je Australanka a v Austrálii pôsobila do tej doby, kým jej nezakázali pôsobenie, pretože hovorila ľuďom pravdu. Hovorila, ako funguje ich telo, čo majú jesť, ako majú jesť, kedy majú jesť. A v podstate hovorila všetko to, čo by sme mali vedieť, aby sme sa dokázali o to naše telo postarať čo najlepšie. Takže pre mňa už len tým, že bola v podstate vyhostená z Austrálie alebo jej zakázali jej činnosť v Austrálii, to bola najvyššia známka toho, že áno, táto pani určite musí hovoriť nejaké skvelé informácie. A táto pani hovorí úplne úžasné informácie. Jazdí teraz momentálne, lieta po celom svete a robí túto osvetu o tom, ako funguje naše telo a ako sa obyčajný človek môže sám uzdraviť jedlom. Ja som začala aplikovať všetky rady a trvalo to chvíľočku, kým to telo nejakým spôsobom naskočilo. Nevedela som si rady, ozaj to bolo sprvu tie prvé mesiace naozaj ťažké, kým som videla nejaké prvé výsledky a udržať sa v tej viere, že to funguje a že to telo sa naozaj uzdravuje, bolo ťažké. Každopádne som začala vidieť výsledky. A keď som začala vnímať prvé výsledky, bola to neskutočná radosť.
Každopádne trvá to už asi 3. rok a človek je netrpezlivý, musím povedať, ja som netrpezlivá, lebo stále som na tom oveľa lepšie. Pálenie žáhy úplne prestalo v podstate, to je super, mám viac energie, cítim, že môžem viac chodiť, aj keď si musím dávať pozor, lebo to, že môžem viac chodiť, neznamená, že si môžem vyšľapnúť zase 18-kilometrový výletík, na aké som bola zvyknutá, lebo v období, kedy sa to všetko zrútilo, tak som stratila nejakých asi 7-8 kg, bohužiaľ aj zo svalu. A teraz sa veľmi ťažko zase vraciam späť do nejakého toho režimu, lebo sa musím stále sledovať, ako reaguje moje telo aj na to cvičenie, lebo som si všimla, že keď si zacvičím viacej intenzívnejšie, na čo som bola ozaj zvyknutá a čo ma nabíja neskutočne, tak to začne tuto zase takto nejako ako keby sa ozývať a ja musím zvoľniť. Takže hej, je to stále o tom sa sledovať, stále pozorovať, čo mi robí dobre, čo mi nerobí dobre a ešte aj teraz rozmýšľať nad tým, ktorú zeleninu môžem zjesť, lebo keď som sa z začiatku liečila a nabehla som na tento režim, tak som jedla vlastne všetko, čo tam ona radí, proteíny, vlákninu a zdravé tuky. Lenže to som nevedela, že keď je pankreas v nerovnováhe, tak on tie zdravé tuky a vlákninu nedokáže úplne dobre spracovávať a to bol ten problém. A plus ešte zelenina, ktorá nadýma, napríklad karfiol, brokolica, kapusta a neviem čo ešte všetko, čo to človek musí spoznať sám na sebe, lebo mne to môže robiť problém a takomu inému to nemusí robiť problém. Ale hovorím o sebe, takže mne to problém robilo a keď som to všetko pomiešala, ešte aj orechy do toho, také to orechové maslo, čo ja viem, ešte kokosové mlieko, tak som sa stále cítila, stále ma bolelo tuto vpravo, stále som sa cítila unavená a čo som zistila, že keď jem orechy a cukor, ako rafinovaný cukor, alebo môže to byť v podstate aj ďatle, aj neviem, keď je toho veľa, tak moje telo to nestíha ešte. Ale to som si všimla, že vlastne ma začnú bolieť kolena. Keď zjem veľa tukov, tak mi ako keby začnú kolena slabnúť. Čo bolo pre mňa veľmi zaujímavé zistenie, lebo som si to spojila vlastne s tým, ako sa staré babky a starší ľudia, povedzme, sa zohýbajú vlastne, že si neurobia drep pre nejakú vec, ale zohnú sa pre tú vec. A mi sa to v tej hlave vtedy spojilo a hovorím si, aha, lebo v podstate každý človek, ktorý je ako je, pretože sme na to zvyknutí, sme na to naučení už roky, tak má problém s tými kolenami práve preto, lebo tam je nejaký problém. Môže to byť žlčník samozrejme a môže to byť aj ten pankreas. To bolo pre mňa také úžasné spájanie všetkých tých informácií a všetkého, čo človek vidí, čo zažíva, čo sa dozvie, tak sa v priebehu toho môjho liečenia sa to tak krásne pospojovalo, že no úplne som z toho bola aj teraz, keď vidím, pozerám dookola jej prednášky Barbary O'Neill, pretože zabudáme, mozog je proste ľudský mozog, preto sa hovorí opakovať, lebo človek zabudne na informácie, hlavne je to video, napríklad hodinové video, 1,5 hodiny a je tam veľa informácií. Sú tam odborné názvy, ktoré ľudia nepoznajú, nie sú s nimi oboznámení, nikdy ich nepoužívali, takže to človeku vyfučí z hlavy. Ale
pre mňa je tento proces síce bolestivý a už som taká nie unavená, ale netrpezlivá, kedy už budem zdravá, že ale je stále fascinujúci. To je to slovo, fascinujúci, proste ma to baví. Neskutočne ma to baví. Aj keď skúšam to všetko sama na sebe a hej, bolesti a neviem čo všetko, nadýmanie, hej, to je asi úplne, že tragédia, lebo keď máte málo kyseliny chlorovodíkovej, tak to nestíha spracovať to jedlo. To jedlo začína fermentovať a preto sme nadutí, preto máme také plné brúško. A aj táto informácia pre mňa bola úplne, že wow, proste nevedela som, že to takto presne funguje a je tam množstvo informácií, ona tam vysvetľuje úplne nádherne všetko o cholesterole, o cukre, o káve, o soli. Takže čo som začala všetky tieto veci spoznávať, aplikovať, tak sa môj stav začal naozaj rapidne zlepšovať. Samozrejme to nie je len o tom. Je to o nastavení mysli, lebo keď človek sa môže uzdravovať, môžu tam byť výsledky, ale pokiaľ tomu sám neverí, tak sa neuzdraví. To je to zákon, je to vesmírny zákon. A ďalej sú tam veci z minulosti, ktoré človek musí pustiť a to sa pri tom uzdravovaní u mňa veľmi prejavovalo. Tiež hovorím, bolo to fascinujúce, bolo to bolestivé, lebo som preplakala niekoľko nocí. Vlastne kvôli minulosti a rodičom a bývalým priateľom a neviem čomu všetkému, hej. Ale stále je to pre mňa úžasný zážitok. Takže ak by niekomu tieto informácie mohli pomôcť, tak budem veľmi rada. Lebo ak začnete pozorovať svoje telo, tak sa môžete v podstate začať uzdravovať a je to naozaj jednoduché. Ja som pripravila taký menší návod, taký rýchly návod. Mám ho spracovaný. Ak by ho niekto chcel, kľudne mi napíšte a ja vám ho pošlem. To je z mojej strany pre dnešok všetko a majte sa krásne, užite si nádherný deň a buďte zdraví.